Zdravím ťa, tu je Maroš Fér, autor projektu dametoteraz.eu a dnes mám pre teba ďalšiu otázku, ktorú sa ťa chcem spýtať. Myslíš si, že ľudia sa rozdeľujú na skupiny? To znamená, ak sa teda venuje sieťovému marketingu, to znamená, sú skupiny ľudí, ktorí akoby si vypočujú tvoju prezentáciu, pozrú sa na to a povedia, že neviem, počkám, uvidím. A potom sú ľudia, ktorí povedia si, áno, idem do toho hneď. A samozrejme, že máme radi, alebo ako keby sme spokojnejší, ak niekto vstúpi do našej spoločnosti, s ktorou spolupracujeme, ktorý kúpi naše produkty a tak ďalej a je to úplne super. Ale je tam druhá skupina ľudí, ktorí ako keby čakajú, pozorujú a otáľajú, dá sa povedať, a možno niekedy v budúcnosti majú myšlienku, že by to aj skúsili. A je veľmi dôležité si uvedomiť, že keďže sieťový marketing sa dá robiť aj na internete, je tam veľmi veľká výhoda toho, že týchto ľudí, tak by som povedal tých váhavcov alebo pozorovateľov, môžeš kontaktovať opäť a opäť. Samozrejme, je na to istý systém. Viac o tom píšem na mojom blogu, link je pod týmto videom, pozri sa na môj článok, prečítaj si o tom viac. Ale každopádne je tam možnosť, hlavne na internete a online, keď pôsobíš, kde môžeš zbierať kontakty svojich záujemcov a stále keď máš nejakú novú zaujímavú informáciu, nový zaujímavý článok, nové nejaké zaujímavé video a tak ďalej, tak im môžeš poslať odkaz vo svojom maili na toto tvoje nové video, tvoj nový článok a títo ľudia si môžu znovu a znovu prečítať, dozvedieť sa viac informácií a ako keby časom v podstate ti začnú viac dôverovať, práve preto, lebo budú viac v kontakte s tebou práve cez tvoje ďalšie kontaktovanie, cez automatický systém a tak ďalej. Ako to všetko funguje, alebo ako to približne funguje, píšem o tom na mojom blogu, klikni na link pod týmto videom a prečítaj si o tom viac. A ak ťa to zaujíma, celá táto problematika, to znamená sieťový marketing a robiť to čisto len na internete, čisto online, alebo viac menej online, viac menej na internete, tak tiež prečítaj si viac na mojom blogu, nájdeš tam viac informácií. Toľko zatiaľ do mňa, nech sa ti darí vo všetkom, čo robíš a nikdy sa nevzdávaj, samozrejme. To je všetko do mňa, klikni na link pod týmto videom, prečítaj si viac, nech sa darí, to je Maroš Fér, čau čau.